alebo pánové, slavné patronové, nemôžem sa zmerkovať, kady som sa tu vzal. Pochodil som po horách, po dolách, po tých srbských pustatinách. Všimáme zmorila, prišla ku mne všelijaká zverina, i stadu mi dozehnala. A ja som si neveselý, zaslal som pod bučkom, strasil som priviaru, kto by mi ho prinavrátil, drahý by som mu zaplatil. Keby ste vy znali, akého ja rodu, pozvali by ste ma ku vašemu stolu. Ja som z rodu kráľovského a ku temu panenského. Mám dos brata z pere špúrku, jeden chodí za ovcami, druhý chodí za kozami. A tretí takej možnosti, to ti taký pís psov za chvosti, na ktorom zavolám, zakričím, ten príde do príbytku mojeho. Chodu, chodu, bratu staku. Co volá, co ti žiť, bratu Fedure? Či nevidel, že moje otce potracené pohore? Ej, Verune! Pôjdem teda za šumája, ktoré lesy prebývája, ovčárom nebudem, na babáču nepôjdem. Moju gubku prežusím, hodla mu košulku kúpi, ovčárom nebudem, na babáču nepôjdem. Tak si staku, to držku mu nechal. Pri Betleheme tak še spil, to nosem do ženilu. A ber do Kuba. A ja ju pošidujú, paniky pust políkujú. Kuba piele na žije, páče o ten neznačí. Postav za tre kubičku, ktorého te šipasol, ktoré si našol. Vyber sebe dva lovičky, dva baránky z môjho stada najkrajšie. Co ty na to, bratku staku? Ja bol dneško vo velikým strachu, bo me chceli ulapiť a na šume zavešiť. Ty Kuba? Me si bratom brošňa Kuba. Dobre, že mal Kuba, pokým bol malý. Preskakoval lúčky, i zelené lúčky, sa i na slavy. Len to zle učinil, že neoženil, pokým bol mladý. Teda, že za Kubu, žádna nechce dať. Nebude še Kuba, bez tej dobre mať. Kuba, nemá ty na výmu, do mne ty na tač mi do domu. Kuba, nemá ty na výmu, do mne ty na tač mi do domu. Vete krize kije, bo bude starý človek všetko vám pobere, požere a nakrát ostal živý ženev. Pochod krik, vy ste tu kri, nehlači. Do hotela nechodíte, bo hromada neslyšíte. Čo ste na kostele u kaplici a na kusom vše dobrej palenici. A teraz som tu jak za čistinkej machať všetky táži bude to učekať. Ty stará bido, všetni sebe na svoj kik. Kuba má slinici, palenici, bude se popíjať a za orečkami poskakovať. Kuba, Kuba, Kubičku, máš pri boku stavličku. Viem, že starý napije, prúček výka vypije. Viem, že starý napije, prúček výka vypije. Keď sme sa najedli, napili, budeme spať. A ty, stará bydo, budeš naša ovca vartovať. Ty, stáňem, či šedem, vždy vereniem, nebora nohy, jak starého človeka. Juhači, juhači, co se učinili, pace polihali, staroste nechali. Špice, zdraví špice, s Bohem zostávajte, a bratka Fedora za juha samajte. A bratka Fedora za juha samajte. Len že starý zes nazerá lenku, do očka prebral, tak utekal cez hory, až pozdravil počkory. Nedaleko Betlehem a potreknú ho na kolena, nešte se ho počkal, všetko se mu vydal, a Ježišu to přidám, keď už vesej nič nemám. Postavte pastýre pod moju šekeru, vidíme k Pánu Bohu na operu. A zvykne sa mi taj kráľov nebeský, potešiteľ pastýrsky. A ja pastýr nebohatý, nemám zlata ani dukaty. Ja si obetujem zo štepka sučičku, abyš nezapomnul na moju dušičku. A zvykne sa mi taj kráľov nebeský, potešiteľ pastýrsky. Ja si obetujem hrudu syra, príjmi od stacha pastýra. A vítaj, zavítaj, kráľe nebeský, potešiteľ pastýrsky. Ja si obetujem takú klobasu, čo všetko si zmysle čítem raz do pašu. Starý, na oferu. Ja nejdu z našej boj. Len pod, starý pod. Ja nejdu z našej boj. Ja si žijú, ja vás stojí. Len pod, starý pod. Keď mi prídeš, budeš banovať. Tu parenky dávajú, a tu me všetky tu majú. Bože, si je to dajú. To teraz ja idem.
si ubytujem každého barana, což se bude na ní vozit z večera do rana. Keby já mal moc peňazí, keby já byl bohatý, daroval bych Ježíškovi na kožušek Ducati. Nemám penězí, můj Ježíšku, co já teda tebe dám. Pomodlím vše, modlitbičku, Ježíšku mi ráce mám. Pomodlím vše, modlitbičku, Ježíšku mi ráce mám. My jsme do Týmíše Gatskej, už naše muziky pásnickej. Klubají se do Remcova ryči, kvotkajme, skýrkajme na saláči. Nejvíši nebudu pekal, důby já tebe očekal. Dnes to tu tvoju šekeru, to zeleného odčeru. Mami, že od vás už odbíráme, za vaše dary vám ďakujeme. Ďakujeme vám, dobré šemajce, a zvolem všichke tu ostávajce. Ďakujeme vám, dobré šemajce, a zvolem všichke tu ostávajce.